Unikátny renesančno-barokový kaštieľ zo 16. storočia s nádherným anglickým parkom bol pre verejnosť pred pár rokmi prístupný. Mnoho obyvateľov tu našlo oddych a relax. Došlo však k udalostiam, na základe ktorých do parku nie je prístup možný. Prišla istá zmena, kde tuším, že v roku 2014 prišiel nový majiteľ z Ruska, ktorý to oplotil celé, pretože to poňal ako stavenisko, arboretum, kaštieľ, aj park. Zámerom majiteľa bolo vybudovať zo sídla významného šľachtického rodu Révajovcov hotel. V parku boli teda plánované úpravy, ktoré si vyžiadali uzavretie areálu z bezpečnostných dôvodov. Na základe arboristického plánu mali byť upravené cestičky, ošetrená zeleň a vyčistené rybníky. To sa týka ešte samotných vodných nádrží, čiže rybníkov, ľudovo volaných. Tam došlo k oprave oporného múru, oprave mníchu, čiže odtokového systému. Vhodné by bolo ešte doriešiť pritokový systém a hlavne v podstate ako keby aj tak trošku vyčistiť rybníky od nánosov, čo nebolo asi za posledných 12 možno viacej rokov riešené. Samozrejme, že obec vychádzala týmto záujemcom v ústrety, čo sa týka rôznych vyjadrení, vybavovania stavebného povolenia. To nie je jednoduchá vec, ale sme mali teda za to, že keď prišiel taký investor raz za niekoľko desaťročí, takže treba mu výjsť v ústrety. Zámer obnoviť národné kultúrne pamiatky, či už kaštieľa alebo aj parku. Tento bol z väčšej časti z našej strany odsúhlasený, nejaké veci boli neodsúhlasené. Oni sa odvolali, išlo to na pamiatkový úrad. A pamiatkový úrad ako taký, náš nadriadený orgán, povolil aj ďalšie veci nad rámec nášho rozhodnutia. Čo sa týka kaštieľa, nad rámec bola povolená prístavba s wellnessom. V parku sa zainteresované strany dohodli na realizácii altánku či ruskej sauny. Objekt kaštieľa je v súčasnosti projekčne pripravený a má právoplatné stavebné povolenie. Pamiatkári však trvajú na detailnej projektovej dokumentácii. My ešte požadujeme úplne pred začiatím prác spracovať projektnú dokumentáciu pre realizáciu stavby, ktorá bude už ale úplne do detailov riešiť aj povrchové úpravy, samotné okná a tak ďalej, čo je taký úplný štandard, keď sa riešia takéto náročnejšie obnovy kultúrnych pamiatok. Starosta obce uvádza, že sa s majiteľom v minulosti dohodli, že po komplexnej obnove budú mať obyvatelia do parku prístup, a to po vyhradených trasách. Momentálne sa však celá situácia komplikuje. Začali sa rôzne problémy s pamiatkovým úradom, ktorý mal iný názor ako investor. Boli isté zámery, ktoré boli trošku okresané zo strany pamiatkového úradu. Sporným bodom medzi investorom a pamiatkármi bola plánovaná výstavba tenisovej haly. V prvej etape bola umiestnená v parku na ploche, ktorá nie je súčasťou národnej kultúrnej pamiatky. V druhej etape zatiaľ len prebehli prvé štádia, chceli to umiestniť už v priestore parku. Toto ešte ale nebolo z našej strany definitívne odsúhlasené. Bolo to úplne pri okraji cesty a pamiatkový krajský úrad Žiline im to zamietol, že nie. Tým mám pocit, že majú istý podiel aj na tom, že ten investor sa zbalil a odišiel preč. Ako mi tvrdil investor, tak to bolo pre nich alfa a omega. Investor zachránil historický objekt na niekoľko desiatok rokov. Opravil strešnú krytinu a časť krovu. Keby to nebolo prekryté, po novom teraz, tak z toho je za niekoľko desaťročí hrba kamenia. Či sa obyvatelia dočkajú prechádzok a oddychu v obľúbenej botanickej záhrade, je otázne. Starosta obce však hovorí, že zamedzenie návštevníkov je parku na osoch, a to najmä v období koronakrízy. To, že je to zavreté, parku to prospieva a navyše je tam človek, ktorý sa o to stará, robí najnutnejšiu takú údržbu, ktorý má k tomu vzťah a ktorý to robí, myslím si, že veľmi dobre. Dúfajme, že sa nájde nejaký solventný majiteľ, lebo skutočne toto je veľký objem kaštieľa.
ako aj rozlohovo je to veľmi veľký park a jeden z najvzácnejších parkov vôbec v tomto našom kraji. A ten solventný majiteľ vstúpi do toho možno razantnejšie. Bude veľkou výhodou pre neho, že má veľa vecí vyriešených v tej prípravnej fáze, čiže už by musel prejsť priamo len na tú projekčnú, prípadne už a hlavne už možno realizačnú fázu.